Ahojte, tak tu je Antonia z Psychológie a Life Coaching. Tak dnes nahliadneme do mysle narcistu, aby sme odhalili, čo si skutočne myslí, keď sa nikto nepozerá a čo sa vlastne odohráva v jeho hlave. Keď pomyslíte na narcistu, pravdepodobne vám príde na taký sebavedomý a arogantný možno človek. Ale čo keby som vám povedala, že za týmto grandióznym zovňajškom sa skrýva úplne iný príbeh. Príbeh plný neistoty, strachu a hanby. Je to akási priepas medzi ich vonkajšou sebadôverou a vnútornými bojmi. Takže aby sme si položili otázku, čo sa skutočne odohráva v hlave narcistu, tak by sme mohli začať tým, že napriek tomu, že navonok premietajú sebadôveru a nadradenosť, ba dokonca môžu dominovať v rozhovoroch, chváliť sa svojimi úspechmi, alebo vyžadovať neustálu pozornosť, je to všetko starostlivo zostavená maska. Pod touto fasádou sa skrýva hlboký strach z toho, že narcista bude vnímaný ako obyčajný, alebo horšie ako nedostatočný alebo neschopný. Tento strach podnecuje ich potrebu neustáleho overovania. A preto pre narcistu je každá interakcia akousi skúškou a často si hovoria: som lepší ako ostatní, vyhrávam, som obdivovaný. Tieto otázky ovládajú ich vnútorný svet. Toto krehké jadro narcistu slúži vlastne ako grandiózna maska. Vyjadrujú sebadôveru a nadradenosť, aby skryli hlboko zakorenené pocity nedostatočnosti. Navyše ich pocity vlastnej hodnoty vždycky závisí od externého overovania, akéhosi pocitu strachu byť obyčajný, priemerný, nevidený. Dôvodom je, že narcisti v skutočnosti majú veľký strach z toho, že budú považovaní naozaj za chybných, zraniteľných alebo priemerných. Tento strach poháňa ich neustálu potrebu pozornosti a obdivu. Navyše narcisti často premýšľajú o tom, ako ich vnímajú druhí. Preto ich vnútorné myšlienky sa stále točia okolo zachovania si takého verejného obrazu a nadradenosti. Narcisti sa porovnávajú s ostatnými, potrebujú sa cítiť lepšie ako druhí, aby si udržali svoj zmysel pre seba. No a keď pociťujú závisť, maskujú ju pohrdaním alebo nadradenosťou. Dôležité je si uvedomiť, že vo vnútri mysle narcistu existuje neustála slučka myšlienok zameraných na seba. Vždy hodnotia, ako ich vnímajú druhí, či sú obdivovaní, alebo či vyhrávajú v spoločenskej hierarchii. Jedným z najväčších problémov je porovnávanie. Narcisti naozaj majú takú intenzívnu potrebu byť lepší ako ostatní. No a ak niekto iný je úspešný, nie je to inšpirujúce, je to ohrozujúce. Preto si často myslia niečo ako sa opovážujú ma zatieniť. Tu prichádza na rad závisť, ale namiesto toho, aby ju uznali, často ju maskujú pohrdaním alebo kritikou toho druhého. Navyše narcisti majú transakčné myslenie. Vzťahy sú vnímané ako nástroje na naplnenie ich potrieb, či už ide o validáciu, kontrolu alebo status. Preto si často myslia niečo ako: čo môže tento človek pre mňa urobiť. Narcisti neoceňujú skutočné spojenia a preto ich vzťahy sú len zriedka o vzájomnom rešpekte alebo láske. Pre narcistu sú ľudia nástrojmi či už na obdiv, postavenie alebo potvrdenie. Majú problém pochopiť pocity druhých alebo sa vôbec o ne zaujímať. Ich myšlienkový proces môže minimalizovať emócie iných a vníma ich ako slabé alebo irelevantné. To, čo málo ľudí vie, je, že narcisti sa veľmi obávajú opustenia. Tento strach poháňa mnohé z ich kontrolného správania. Budú preto manipulovať a robiť všetko v snahe udržať si ostatných na nich závislých. Pričom ale vnímajú závislosť za slabosť alebo zraniteľnosť a vlastne to v skutočnosti potom degraduje, kvôli tomu degradujú danú osobu. Narcistové ale obavy z odmietnutia alebo opustenia často vedú k takému extrémnemu kontrolnému správaniu. Navyše mnohých narcistov prenasleduje aj nevyriešená hanba. Tieto pocity sa snažia potláčať projekciou. Narcisti sa často snažia naozaj potlačiť negatívne emócie projekciou. Je to obranný mechanizmus, ktorý im umožňuje externalizovať svoje nežiaduce pocity alebo vlastnosti tým, že ich pripisujú iným.
To im pomáha vyhnúť sa konfrontácii a vlastným zraniteľnostiam, neistote alebo nepríjemným pocitom. Negatívne emócie doslova ohrozujú narcistov starostlivo vytvorený obraz nadradenosti a kontroly. Projekcia pomáha chrániť tento obraz posunutím pozornosti alebo presunutím pozornosti od ich vnímaných nedostatkov. Pocity hanby sú takou hlavnou hybnou silou narcistického správania. Projektovaním svojich vlastných hanebných pocitov na druhých odvracajú vnútorné nepohodlie a vyhýbajú sa sebareflexii. No a namiesto priameho adresovania negatívnych pocitov ich externalizujú na iných, takže ich vlastne projektujú. A práve narcistická projekcia môže slúžiť aj ako manipulačná taktika, vďaka ktorej sa ostatní cítia zmetení alebo defenzívni. No, také bežné príklady projekciou narcistov je napríklad narcista, ktorý klame, bude obviňovať druhých z nečestnosti. Ako sa hovorí, zlodej kričí chyťte zlodeja. Alebo niekto, kto je príliš kritický, môže tvrdiť, že ostatní ho príliš súdia. Takže namiesto priznania vlastného hnevu alebo žiarlivosti môžu niekoho iného obviniť z hnevu alebo závisti. V skutočnosti takto narcisti obrácajú role a zbavujú sa vlastného neetického správania. A preto narcisti môžu tvrdiť, že oni sú tí, s ktorými sa zle zaobchádza, aj keď oni sami sú agresormi. Vzťah narcistov k vlastným emóciám je naozaj zložitý. Často pociťujú hanbu alebo neistotu, ale potlačajú tieto pocity, aby sa s nimi nezaoberali. To vedie k neustálej potrebe kontroly nad svojim prostredím, vzťahmi a dokonca aj vlastným rozprávaním. No a ak niekto alebo niečo spochybňuje ich krehký obraz seba samého, môžu reagovať hnevom, obviňovaním alebo dokonca priamym popieraním. A preto ovládanie svojho prostredia a vzťahov považujú za nevyhnutné na udržanie svojej emocionálnej stability. Narcisti cítia veľmi silnú potrebu kontrolovať svoje prostredie, pretože si myslia, že kontrola je nevyhnutná pre udržanie ich krehkého zmyslu pre seba, ale aj na ochranu ich vnútornej zraniteľnosti. Táto hlboká potreba kontroly pramení z rôznych základných psychologických dynamík, ako napríklad že ich krehké ego si vyžaduje vonkajšiu reguláciu. Narcisti majú naozaj veľmi krehké sebavedomie, ktoré vo veľkej miere závisí od externej alebo vonkajšej validácie, čo je vlastne narcistický zdroj. Ovládaním svojho prostredia môžu manipulovať so situáciami, aby si zabezpečili, že získajú obdiv alebo sa vyhnú kritike. Veria, že strata kontroly nad okolím ich vystavuje pocitom nedostatočnosti, hanby alebo zlyhania. Navyše narcisti sa obávajú, že budú odhalení ako chybní alebo slabí. Často si myslia, že ak dokážu ovládať ostatných, môžu zabrániť tomu, aby sa na povrch nedostala ich zraniteľnosť alebo emocionálne nepohodlie. Toto presvedčenie ich vedie k mikromanagementu vzťahov. Ovládaním svojho okolia môžu dokonca odvrátiť vinu, presunúť pozornosť na iných a manipulovať s príbehmi, aby si udržali kontrolu. Navyše, to, čo si veľa ľudí neuvedomuje, je, že vlastne narcisti často vnímajú ostatných ako potenciálne hrozby alebo konkurentov. Veria, že musia kontrolovať vnímanie ľudí, aby sa vyhli zrade alebo strate postavenia. Toto presvedčenie pochádza z ich svetonázoru, ktorý je formovaný hypervigilanciou a nedostatkom dôvery vo vzťahoch. Narcisti si tiež myslia, že sú múdrejší, lepší alebo si zaslúžia viac ako ostatní. Cítia sa preto oprávnení diktovať, ako by mali veci vyzerať a veria, že ostatní by sa mali prispôsobiť ich očakávaniam. Tento komplex nadradenosti podnecuje ich potrebu ovládať konverzácie, robiť rozhodnutia a diktovať tok sociálnych interakcií. Narcisti si myslia, že nedostatok kontroly vedie k chaosu, ktorý ohrozuje ich pocit bezpečia a predvídateľnosti. A to hlavne preto, lebo narcisti vidia svet ako nepriateľský alebo nestabilný a veria, že kontrola prostredia je jediný spôsob, ako si udržať poriadok.
Preto môžu mikromanažovať každý detail svojho okolia, aby si znížili taký pocit straty, kontroly a bezpečia. No a napriek tomu, že vnútorne sa narcisti cítia dezorganizovaní alebo emocionálne nestabilní, čím viac nestabilní sú, tým viac sa snažia kontrolovať svoje okolie. A aby sa zbavili tohto pocitu, projektujú tento chaos smerom von a pokúšajú sa ovládať vonkajšie faktory, aby kompenzovali vnútorný nepokoj, ktorý nedokážu ovládnuť. Ich kontrolné správanie je často takým nevedomým spôsobom, ako potlačiť svoje vlastné pocity neistoty a zmätku. Veria naozaj, že ovládaním ostatných môžu zabezpečiť naplnenie svojich potrieb, chrániť sa pred odmietnutím, kritikou alebo vnímaným hrozbám. Navyše taká ich posadnutosť mocou z nich môže urobiť veľmi manipulatívnych, nátlakových alebo dokonca násilných. Dôležité je si tiež uvedomiť, že ich myšlienky sú často zamerané na získanie pochvaly alebo uznania. Takže akákoľvek, či pozitívna alebo negatívna pozornosť môže stačiť alebo je vítaná, ak ich udrží v centre pozornosti. Takže čo teda riadi ich správanie? Tak pozornosť je pre nich ako kyslík. Potrebujú ho neustále, či už je pozitívny alebo negatívny. Ak si nedokážu získať obdiv pozitívnym spôsobom, uchýlia sa a budú provokovať ostatných len aby boli stredobodom pozornosti. No a ďalšou takou motiváciou narcistov je pocit kontroly a sily. Narcisti sú zaujatí udržiavaním si kontroly a veria, že nemôžu dôverovať druhým. V ich mysli sa kontrola rovná bezpečnosť, bez toho sa cítia zraniteľní a to je pocit, ktorého sa hlboko obávajú. Preto ich svetonázore dominuje taká myšlienky o dynamike moci. Musím mať kontrolu, pretože nemôžem dôverovať nikomu inému. No a napriek tomu, že by to nikdy nepriznali, narcisti môžu nakrátko spochybňovať svoje vlastné činy alebo pociťovať osamelosť, najmä keď ich neschopnosť spojiť sa ich emocionálne izoluje. Ale namiesto toho, aby sa týmito pocitmi skutočne zaoberali, potláčajú ich a zároveň tak zdvojnásobňujú tie obranné správanie alebo mechanizmy, ako je arogancia alebo manipulácia. Zriedkavo alebo takých zriedkavých chvíľach, keď sa narcista konfrontuje so svojou zraniteľnosťou, je to veľmi pre ňoho nepríjemné a veľmi krátkodobé, pretože v zápäti potlačí všetky tieto myšlienky a maskuje ich aroganciou a silou, a kontrolou. Ich neschopnosť nadviazať hlboké emocionálne spojenie ich môže naozaj spôsobiť, že budú izolovaní, hoci by to nepriznali. Každý, kto niekedy ale žil s narcistom, veľmi dobre pozná množstvo násilia a nepriateľstva, ktoré, ako sa zdá, bez námahy zasievajú do svojho okolia. A robia to s takou pravidelnosťou, že je ťažké si predstaviť, že k tomu správaniu dochádza nevedome. No a na záver chcem povedať, že narcisti často analýzujú a prehrávajú si či už rozhovory, udalosti alebo situácie v svojej mysli. A preto narcisti nemajú potuchy, ako vlastne interpretovať svoje vlastné emócie a často sa spoliehajú na to, čo bolo povedané alebo urobené, ako na explicitnú pravdu. To spôsobuje, že narcisti opakujú minulosť a odkazujú sa na to, čo by ľudia bez poruchy považovali za staré alebo nepodstatné informácie. Ale pre narcistov je to kritická informácia. Narcisti nevedia čítať medzi riadkami, nedokážu porozumieť implikovaným pravdám alebo jemnostiam v určitom kontexte a hlavne netušia, ako interpretovať emocionálne údaje. Z tohto dôvodu je narcistická porucha osobnosti obzvlášť ohromujúca, pretože ich nutí spoliehať sa na svoje vlastné predpoklady a interpretácie udalostí ako za skutočné fakty, a to je často chybné vnímanie. Porozumieť mysli narcistu neznamená ale ospravedlniť jeho správanie, ale pomáha nám rozpoznať zložitosť pod povrchom. Navyše pochopenie ich vnútorného sveta nám pomáha vidieť ich správanie za také, aké je a nezosobňovať si ho.
Takže dôležité je si zapamätať, že chrániť sa je rovnako dôležité, ako tomu rozumieť. Súcit nemá byť dôvodom na to, aby ste zostali v kontakte s násilníkom. Byť niečím boxovacím vrecom mu nikdy nepomôže vyliečiť sa. Práve naopak. Vytvorí to len viac emocionálnych rán a navyše sa narcista nenaučí emočne regulovať samostatne. Takže najlaskavejšia vec, ktorú môžete urobiť nielen pre seba, ale aj pre narcistu, je odstrániť ho z vášho života. No a s touto myšlienkou dnes skončím. No a ak sa vám video páčilo, budem rada, ak mi dáte like. Môžete zdieľať toto video aj s niekým, komu myslíte, že by mohlo pomôcť, a do komentov mi píšte vaše skúsenosti a názory k danej problematike. Tak to je na dnes všetko. No a pre členov pokračujeme na tému projektívna identifikácia. Ďakujem za vašu pozornosť a teším sa na vás na budúce.